Toto zbiera také zemiačky. Ty, Beka, zoberie. Dobre, Maťko skočí dole po vedierko. Maťko donesie ti, neboj sa. A toto je také malé. Taký zemiačik zbiera Ninička. Si Beka. A jak herečka vlastne odhrňa. Najprv sama škodňačkami po zemiačkom. Dala? Tak asi náhodou. A tu máš. Daj tu do vedierka, Ninečka, tu daj. Oj, výborne. A Martine by to... Nini? Ešte tu sú veľa zemiačky. Prosím. Dajte. Toto čo? Zemiaky. Niektoré sú možno také rozpučené. Toto kúkaj. Bolo vidno taký malý prvok, a keď som ho... Ty, Beka, aký perfektný si našiel. Ukáž. Ty, Beka. A poď Ninička, keď chceš zbierať. No. A už sú na konci. A už je všetko pozberané. Perfektne, šikovník. Že to nechaj Ninke tu ako meči. Ty, Beka, ako meč, zemiak. Oje. Sik, všetko, koniec, Ninka, baby. No ty si šikovnica, Ninkina prvá zberačka zemiačkov. Koniec.